Ahoj. Máš to stopnuté 50 sekúnd? Za aký krátky čas to prejdeš? Opa. Výborně. No. Už máš minúta 55. Není to také jednoduché, čo? Ojej. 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 Pomoc. Ojej. Pomoc. Pomoc. No a tu je nejaká pavučina. Tie šnúrky? Tých špagátov by si sa mal chytať. No ešte tu máš niečo. Ľahučka, ale trvá ti to. Výborne, Bostek. Koľko?